Please take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day docked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You living on the psychopath sitting. Ahojte všetci, zdravíme vás ja a Erik Novcík. Čau Erik. Máme tu druhé kolo spomínaných rozhovorov, dočkali sme sa. Spojili sme to troška s rybačkou, taký program, dostali sme sa na 24 hodín k vode, skúsime sa niečo chytiť, uvidíme, ako sa nám podarí. Sme tu ale hlavne kvôli tomu troška Erika vyspovedali, ako sa podarilo, ako začínal celý jeho taký rybácky príbeh svojho života. No, takže Erik, spýtam sa ťa, čo ty a ryby, ako to celé začalo, kde si začínal, ako sa k tomuto vôbec dostal? Tak moje začiatky boli, dá sa povedať, že od narodenia, keď už ako 3-ročný ma otec brával ku vode. Ešte mi rozprával, že ja som spal v Škodovke, on chytal ryby. Takže táto záľuba už fakt mám 21, čiže tých 18 rokov už aktívne chytám ryby. No začiatky na boilies boli, keď som mal ako tak 15 rokov, 14 alebo 13, no možno aj menej. Otec ešte vtedy už chytával na to, tak aj mňa učil tie klasické nádvesce. A už takejto modernej kaprárine som prepadol pred 5 rokmi, keď ma oslovil Janko Fekiač, že idú robiť juniorku a či by som nechcel sponzorovať značku, alebo stať sa tvárou, alebo respektíve spolupracovať s firmou Ortodoxkár. Rozumiem tomu. A tak koľko vlastne rokov chytáš na boiliste, no nakoniec koncov, koľko to je? Už si to ani presne nepamätám. Tieto dátumy pre mňa sú slabá mienka, ale ako dlho. No, ešte si pamätám, že sme chytávali na brusinku. No. A už do takej značky to bolo, neviem, strašne dávno. Mosela a podobné značky to boli, ktoré začínali. Dobre, tak vlastne to je taký tvoj krátky príbeh životom a poďme teda do prítomnosti. Táto sezóna, ako tak sledujem, možno aj mnohí, je celkom pre teba taká úspešná. Ako si začal, kde si a odkedy si začal tento rok chytávať sezónu, kde si otvoril, dá sa povedať, tak sa ťa spýtam. Tento rok som otvoril sezónu vo februári, keď som šiel ku Lučencu na jednu miestu vodu, si len tak zachytať menšie ryby. Potom takú prvú väčšiu výpravu sme naplánovali na Veľkú noc a tam to celé odštartovalo, celý tento úspešný rok. Začať ďakujem Norovi Škrekovi, lebo bez neho by som nedosiahol výsledky, aké som dosiahol. A fakt mu patrí veľká vďaka, lebo ma učí a podporuje ma. No pekne, ale čo sa ti podarilo na tých komiaticiach, teda ja to teda prezradím, bol si na komiaticiach? Na komiaticiach, áno. Čo sa ti tam podarilo chytiť? Tak sa to básnickú otázku spýtam. Komiatice sú same o sebe ťažká voda, darmoda, ktorú ľudia budú hovoriť, že to je ako súkromák, keď tam je vonka mínus a ryba proste nie je ešte aktívna. Nie je to také ľahké chytiť rybu. Možno si takto myslia, ale nech si to vyskúšať sami, lebo boli aj priblblé komentáre. No podarilo sa mi tam chytiť 23,20 kg šupináča. Krásna ryba. 3 dní sme boli bez ryby, potom som zmenil miesto a po 2 8-kilových kapríkoch mi prišiel tento velikán. A bol som v eufórii radosti, prvá ryba cez 20 kg. A už na Slovensku ešte taká veľká. Ktorá nás teraz zostala tá kľúčová, ktorá ti dovolila odnoknúť 20 kg hranicu na slovenskej vode? Vulkán. Vulkán 16 mm chytačka, zaliata v dýpe, ktorá automaticky rýchlo pracovala v tej studenej vode, čo som bol dosť prekvapený. A ona mi priniesla vytúženú rybu.
najlepšia, alebo respektíve tvoja gulička, ktorá ti najviac sedí? Máš nejakú takú v talóne? Z Orthodox Car? Mám Tropic Fish. Hej? Jednoznačne Tropic Fish, ten ma nesklamal nikdy. Či zima, leto, jeseň, jar, rôzne vody, štrkoviska, bahnité, ten Tropic chytí rybu. Je dobrá gulička, ako to musím povedať aj ja jednoznačne. Vie byť aj rýchla gula, aj takisto vie aj dlhodobo krmenie, keď sa jedná, tak je dobrá. 6-stranná gulička, či jar, jeseň, zima, super, tak. Môžem odporučiť aj ja. Dobre, tak ale aby sme teda nestali len pri jednom, tvoja taká záľuba, aspoň si myslím aj ostatní, sú preteky asi však? Áno, to som to zažratý a baví ma to. Fakt, nie je to len o preteku, ale je to hlavne o tých ľudí, ktorí sa tam stretávajú každý rok. Je to perfektná atmosféra, odporúčam každému. Vy ste sa aj zúčastnili, alebo vy, ale vlastne aj vy, bol si vlastne s tvojim parťákom Denisom Motajom. Čau Denis. Čau. Zúčastnili ste sa vlastne takého prestížneho, vlastne boli to majstrovstvá juniorov, neoficiálne. Áno. A na Veľkom Cetíne, kde vlastne sa vám podarilo, ja som si to troška pozrel, sledoval som tie preteky, vyhrať sektor však. Áno, vyhrali sme sektor. Vyhrali ste sektor a ako nebolo to pohárové umiestnenie, ale jednalo sa o ťažký pretek a kto vie, tak troška poviem tak za teba, tie preteky dosť tesné boli, výsledky medzi všetkými týmami a asi aj z toho hľadiska, že to bodovanie tam troška prebiehalo inak, však, ak sa nemýlim, tých rýb. Áno, tam prebiehalo bodovanie 5 najväčších rýb nad 8 kg, nad 8 kg bolo tak. Bolo to tesné, že sme skončili celkovo na 6. mieste. Ale pekne, ako obstáli ste dobre na takom preteku, určite. Konkurencia bola veľká. Veľká, tak v sektore bol napríklad Jetfish, Big Carpites, my sme tam boli. Boli tam šikovní chalani, ešte aj z toho miesta, kde sme my vyhrali sektor, tak minulý rok sa tam chytili 2 alebo 1 bodovaná ryba len. Takže bolo to dosť podceňované, dá sa povedať. Určite to ako nebolo ľahké a pri lose sme sa chytali troška za hlavu. Ale vyšlo to ako vyšlo, spravili sme preto všetko a to je hlavné. Naučili sme sa kopec nových vecí, ktoré na budúci rok určite využijeme. Plánuješ sa zúčastniť na budúci rok? Ak budú tieto preteky, tak určite áno. Preteky sú fakt moja záľuba. Aby sme teda neboli len pri pretekoch, ty máš za sebou aj jednu z mnohých úspešných výprav za hranice Slovenska si absolvoval. Áno, absolvoval som túto výpravu s Norom na maďarskej vode Ečet. Určite tí, ktorí tam boli, vedia, že to ľahká rybačka není. Darmo môžu taktorí ľudia, sa budem opakovať, tvrdiť, že je to súkromák, veľa veľkých rýb, ale jednoducho tam sa chytá v lese. Tá každá ryba, či má 3 kg, 20, 2 kg je vydretá ryba, ktorej centimeter dáte, povolíte a už stratíte v koreni. Bol to náročný týždeň, ale oplatilo sa. Čo sa vám tam podarilo uloviť? Dokopy sme chytili 5 rýb na 20 kg. Aj svoj osobný rekord, 26 kg lisca, chytil amúra čierneho, váhe 24-20. Chytil ešte jedného lisca cez 20 kg. Mne sa podarilo 2 ryby cez 20 kg, 21-40 a 23-80, čo som si navýšil znova osobný rekord. Pozerám a počúvam, že teda túto sezónu to váľaš riadne. Darmo robím stojkami. tak kto ma asi tam pokrstil. Hej. Taký šťastný človek. Plánuješ ešte túto sezónu sa niekde vydať, niekde skúsiť ešte šťastie na nejakej peknej vode, kde tie ryby plávajú? Určite sa vrátim ešte na prelome október-november na vodnú nádrž ako Komiatice. Určite sa tam vrátim, lebo je to nádherná voda. Ešte máš za sebou, ešte taký celkom rozlietaný, ako tak pozerám, listujem v hlave. Zúčastnil sa prestížneho preteku ako člen týmu Zemperský kapor, však je tak? Je. No, ako by si to hodnotil so stupom času a troška nám pár slov dnes nás do toho dejú z vášho pohľadu, keďže ako to troška sa pripomeniem, boli tam vlastne Orthodox Car 3 týmy, ktoré tam vlastne súťažili a zápolili medzi ostatnými. A vy ste mali sektor aký? Dvorka 6.
6. Áno. Koľko 6 ste mali? A nemali ste to na ľahké však? Nemali. Na Zemplínskom kaprovi som sa zúčastnil 3-krát a z toho 3-krát sme mali také šťastie, že jednoducho tá ryba v tej oblasti nebola. Na tomto ročníku bola hôrka 3 dní bez záber, všetkých 8 tímov, čo tam bolo. Bojovali sme, robili sme, čo sme mohli, ale mám veľa skúseností, zase mám viac. Chalani ma tam zobrali vraj po 3. rok, takže ja som im vďačný za to, aj keď sa nepodarilo nič, ale určite je to pre mňa veľká škola. A plánuješ skúsiť niečo takéto aj závodne, takýto pretek, alebo ešte ťa to takto lákajú ťa veľké vody? Takéto nejak viacej ako nejaké menšie? Lákajú, ma to baví strašne. Tam tie vlny, keď začne fúkať vietor, je to fakt adrenalín, má to dať čo do seba, ale čo sa týka pretekov, tak to ešte netrúfam si aj finančne. Potrebuje veľa financií a to ešte má čas. Keď som mladý, krásny. Aj ty do škola. Slobodný, dodám. Slobodný. Takže telefónne číslo potom poprosím. Dobre, Erik, pekne. No tak, ja ti teda ďakujem za rozhovor. Že si absolvoval. Prajem ti veľa úspechov, pomaličky bohatého Ježiška, keďže už to ide, Vianoce sa blížia. A ešte krásny veľa rýb, cez 20 aspoň, keďže všetko dobré, nech si zdravý a